Históriu nášho mesta a jeho okolia spoznávajú netradičnou zábavnou formou prostredníctvom svojich učiteliek aj deti v holíckych predškolských zariadeniach. Vďaka projektu pod názvom Historický chodníček mesta Holíč sa deťom materskej školy Lúčky naskytla možnosť nielen teoreticky v rámci vyučovania, ale aj priamo v teréne byť aktérmi v čase a priestore. Umožnilo to podujatie, ktoré sa uskutočnilo v stredu 28. septembra v priestoroch Holíckeho zámku. Po slávnostnom otvorení fanfárami v podaní malého trúbkara a promenádou panovničky Márie Terézie a Františka Lotrinského čakalo na zúčastnené deti dopoludnie plné hier a zábavy. Najprv však zavítali na prehliadku zámku, kde si informáciami od Heleny Novákovej z Holíckeho turisticko-informačného centra doplnili už získané poznatky z materskej školy. Vieš nám povedať, kto tu býval na tomto holíckom zámku? Mária Terézia, František. A čo také urobili, povedzme, pre deti? Školy. Povetrňák, kostol a zámok. Po prehliadke zámku kráľovná pozvala deti na rytierske hry, pozostávajúce z rôznych disciplín. Sú to súťaživé hry, ktoré sú dobovo ladené. Ide o výlov zo zámockého rybníka, o tréning vojakov zámockých, o chodenie po zámockom padajúcom moste a jazde na koníkoch. Ide o športové zameranie. Na záver boli deti pasované na rytierov a odmenené panovníčkou. Ako pamiatku na túto udalosť si odnášali okrem iného keramické magnetky s motívom Holíckeho zámku. Zámerom tohto projektu historickým chodničkom mestom Holíč je vlastne priblížiť deťom historické budovy a históriu nášho mesta. Ide tu vlastne o prepojenie pobytu na čerstvom vzduchu a spojenie s históriou mesta, s tým, aby deti vedeli, kto tu postavil náš krásny zámok, kto postavil sýpku, kto postavil veterný mlyn, kostol a fajansu. Deti sú v priebehu celého roka oboznamované s históriou a tu tento projekt je vlastne vyvrcholením všetkej snahy detí a zúročením všetkých ich vedomostí. Realizáciou projektu Historický chodníček mesta Holíč sa deti mohli dozvedieť viac z histórie a spoznať kus dejín nášho mesta i regiónu. Vďaka patrí autorke projektu, učiteľke Ivete Tokošovej, ako aj všetkým sponzorom, mestu Holíč a učiteľkám materskej školy Lúčky.